dnešnom ďalšom videu v Alexia Clinics Beauty špecialistkou Ľudkou, ktorú tu vítam. Ahoj Ľudka. Ahoj Barborka. Sa budeme rozprávať na tému starostlivosti o pleť a na tému, kedy je najlepšie začať s touto starostlivosťou. Ak by sme chceli hovoriť o starostlivosti v mladom veku, tak čistenie je základ. Už v pubertálnom veku potrebujeme pleť každý večer dôkladne vyčistiť, aby sa nám nezanášali pory, aby sa nevytváralo akné. A cez deň týto mladé vekové kategórii postačuje ľahký hydratačný krém. Čo ďalej? Kedy možno prísť už na nejaké prvé kozmetické, prípadne prístrojové ošetrenie? Na prvé kozmetické naše prístrojové ošetrenie zhruba okolo veku 20-25 rokov. Vtedy by sme vám vedeli poskytnúť laserovú revitalizáciu práve pre túto vekovú kategóriu. V tom prípade vám na pokožku budeme nanášať špeciálny gel Eptialux, ktorý obsahuje 7 typov kyseliny hyaluronovej a táto kyselinka hyaluronová vám zabezpečí dokonalú hydratáciu, zvláčnenie pokožky a súčasne laserovým vpravovaním s rádiofrekvenciou vám tú pokožku krásne nabudí, osvieži a budete vyzerať celkovo úplne fresh. Čiže nie je to o tom, že v tomto veku riešime nejaké vrásky, ale je to skôr o tom, že riešime tú hydratáciu a nabudenie tej pokožky, lebo myslím po 20. roku ten kolagénik už postupne začína odchádzať z našej pleti, aj keď to zatiaľ vôbec nevidieť. A kedy potom naskočiť na ďalšie ošetrenia, ako ich postupne pridávať? Je to naozaj, že teraz mám 20, tak toto, teraz mám 30, tak toto, alebo sa trošku pozeráme plus mínus, ako tá pleť funguje? Musíme sa pozerať aj na to, aký máme typ pokožky a aký je jej momentálny stav pokožky. Ak mám napríklad dehydrovanú pokožku, tak aj keby sme mali 30 rokov, tak práve ten laserový Hydra Booster nám veľmi dokáže pomôcť doplniť hydratáciu, vyplniť tie jemnulinké začínajúce vrásky a celkovo pokožku osviežiť. Asi je dobre pripomenúť aj to, že ten typ pokožky je naozaj dôležité poznať aj pretože sa nám môžu začať pri určitom type pokožky tvoriť skôr vrásky, napríklad? Áno, je to pravda. Napríklad pri suchom type pleti sa tie vrásky prejavujú skôr. Práve tam by som povedala, že už okolo 30-35 roku veku by už bolo vhodné aspoň raz za 2 mesiace absolvovať naše prístrojové ošetrenie, ktoré vám znova doplní všetky chýbajúce aktívne látky do pokožky a celkovo vám ju osvieži a podporí regeneráciu, obnovu pleti. Následne samozrejme je veľmi dôležitá domáca starostlivosť. Už v tom veku okolo 30-35 rokov, tam už sa žiada okrem ľahkého hydratačného krému používať aj nejaké sérum, zase zvolené presne na váš typ a na váš stav pokožky, ktoré by vám prípadne doplnilo hydratáciu, regeneráciu, výživu a následne po sére patrí krém a ten krém je tiež dobre zvoliť presne podľa toho, čo naša pleť potrebuje. A tu už by som pomaly začala rozmýšľať aj o rozdelení, či používam denný krém alebo nočný krém. Ale sú možno aj také dva typy extrémne, keby som to dala až do takých extrémov teda žien, že sú také, ktoré majú, dajme tomu, okolo tej 30-ky a povedia si, že ešte som dosť mladá, ešte predsa nemusím absolvovať nejaké prístrojové ošetrenia, ešte mám na to čas. A potom sú také, ktoré už v tej 30-ke to tak intenzívne riešia, že už používajú naozaj ako keby veľmi výživné séra a krémy. Tak kde v tomto nájsť balans a v čom by nám tieto dva extrémy mohli uškodiť do budúcna? V prípade, že žena v tomto veku používa veľmi veľa rôznych sér alebo krémov, nemusí to byť pre tú jej pokožku prospešné. Práve naopak, môže to byť nežiaduce pre pleť, lebo ju predávkuje aktívnymi látkami, ktoré jej pokožka ešte nepotrebuje. Napríklad v tom veku sa ešte krásne tvorí aj kolagén v pokožke na to spevňovanie. Ak si ho zbytočne pridáva, tak len zaťaží pokožku. Že preto treba vedieť odborne vybrať, aké aktívne látky a koľko ich používať. Môže sa nám napríklad stať, že naša pleť to už potom vo vyššom veku prestane príjmať, že už to bude pre ňu taký štandard, už sa nebudeme vedieť práve dostať na tú úroveň tými krémami, lebo sme si to minuli v tej 30-ke?
Ja by som takto netvrdila, skôr je to v tej 30-ke zbytočné, lebo tú našu tvorbu aktívnych látok ešte máme svoju. Kdežto už zhruba po 45. roku sa nám prestáva tvoriť náš vlastný kolagén a už je to obdobie, kedy by sme mali spozornieť a začať sa skutočne poctivejšie o tú pokožku starať a naozaj aj absolvovať takéto prístrojové ošetrenia, ktoré vám ten refresh pokožky urobia regeneráciu, doplníme všetky aktívne látky chýbajúce pleti. Že toto je zhruba obdobie, že už tá starostlivosť by tam mala byť pravidelnejšia. A teda asi v tom druhom prípade nemyslieť si, že ešte som mladá a ešte sa ma to netýka, pretože potom môžeme byť veľmi prekvapené. Áno, a práve prekvapené budeme v tom veku okolo 40-45 rokov, kedy zistíme, že tá naša pleť začne byť ochabnutá, taká mdlá, prestala byť svieža, stratila takú žiarivosť. Je to práve tým, že už sme jej dávnejšie predtým mali začať postupne doplňať niektoré aktívne látky. Aby sme teda to starnutie alebo nejaké zmeny na tej pokožke oddialili. Áno, nezastavíme, starnutie je prirodzená záležitosť, nezastavíme starnutie, ale oddialíme, zabrzdíme tie prejavy starnutia. Čiže potom úplne v pokoji môžeme konštatovať, že ženy, ktoré sa o svoju pleť začínajú starať už v nižšom veku, majú aj lepšie výsledky napríklad s vašimi prístrojmi pleťovými aj v tom vyššom veku. Áno, že im to hneď funguje. Je to aj takto, ale hlavne oni majú už vypestovaný návyk starostlivosti o svoju pokožku. Ak to začínajú tak v mladšom veku, tak už tú svoju pokožku, ten svoj typ poznajú, vedia, aké aktívne látky majú používať. Čiže aj následne už im stačí menej často absolvovať takéto regeneračné reštartovacie ošetrenia. Ale keď sa rozhodnem vo veku 60 rokov, že chcem ísť do niečoho takéhoto, že predtým som to možno trochu zanedbávala, ale teraz je ten čas, stále nie je neskoro? Stále nie je neskoro. Stále nie je neskoro, môžeš prísť aj vo veku okolo 60 rokov, ale ten nástup účinku viditeľného efektu potrvá trošku dlhšie. Tam by sme hovorili o tom, že asi 2-3 mesiace a vtedy po tomto čase začíname vidieť ten naozaj trvalejší efekt. Strácajú sa jemné drobné vrásky, pleť začína byť pevnejšia, vyplnenejšia práve vďaka tej kyseline hyaluronovej doplnenému kolagénu a všetkým ostatným látkam. Používame veľmi veľa antioxidantov, ktoré do pleti vpravujeme, či už pod prístrojom, alebo následne v rámci masiek, sér alebo krémov. Antioxidanty nám vlastne opravujú pokožku, čiže zabraňujú tomu starnutiu a to, čo nám už degradovalo v pleti, tak nám dokážu krásne obnoviť, opraviť. Ale dôležité je asi pripomenúť znova aj to, aby nám to čo najdlhšie vydržalo, tá domáca starostlivosť potom je nevyhnutná. Áno, určite. Ale je dobre vedieť, že nikdy nie je neskoro, takže aj vás nech to posmelí k tomu, aby ste sa objednali, pretože teraz je ten správny čas. Môžete tak urobiť na www.alexia.sk. Ďakujeme.